Čo milujete jeden na druhom? Začínaš. Ja? Áno. Ja milujem napríklad všetko. Čo je taký zlatý a úprimný a že ti všetko chutí, čo spravím. Aha, vidíš, to mi teraz nahrala Ema, lebo ja milujem jej jedlo, úplne všetko, čo pripravíme. A po tom jedle a všetkom milujem asi ju ako celo. Hej, všetko. Je niečo, čo vás na tom druhom rozčuluje? Mňa rozčuli, ale fakt, že v dobrom, nie v zlom, keď je niečo niekde, kde nepatrí. Ale to fakt, to teraz není to dôvod na hádku alebo niečo, ale proste je také, že moja Ema, tak si pozdychnem. No a mňa rozčulí, keď mi o tom hovorí. Hej, to je napríklad, pravda. Tu by bol nejaký krémik, ktorý má byť v kúpeľke a on mi povie o tom, že tam je. A spýta sa ma, čo tam robí. Hej. Najväčšie prekvapenie? Najväčšie prekvapenie bolo, keď mi Ema dala telefónne číslo. Na trikrát. Na trikrát, keď ho teda prekvapenia. Keď ho teda dokončila, lebo som to bola strašná strašne robota na dlhú trať. Ak by som to povedal správne a už som aj strácal možno taký hope, ale nakoniec to teda vyšlo a to bolo, že wow. A vtedy to všetko začalo. No a moje najväčšie prekvapenie, asi ja si neviem povedať konkrétne, lebo sa mi v hlave tie prekvapenia bijú, že ktoré by chcelo byť povedané. Takže poviem, že veľmi často ma prekvapuje v dobrom. A... ale aj v zlom. Ale nie. A neviem, možno raz akože poviem také jedno také cute prekvapenie, že ktorý teda vôbec nevarí a raz si dal do hlavy, že spraví banana bread. Takže to bolo cute prekvapenie. Ale nedal sa jesť.